Tak, fajn. Príjemný dobrý večer. Priatelia, vitajte. Dnes tu máme obzvlášť sympatické publikum. Sme radi a dúfame, že následujú naši skálni priaznivci pri televíznych obrazovkách. Podľa posledných prieskumov máme také správy, že verejná mienka začína byť na našej strane. Dokonca sme dostali jednu zaujímavú ponuku zlegalizovať naše vysielanie na čierno. Ale nie, my sme si povedali, my to dotiahneme do konca. Dokonca, no. To znamená v tomto prípade, že nás môžu chytiť a keď nás chytia, tak budeme 5 rokov za mrežami. Dokonca. Nevadí, ale s hrdosťou budeme opúšťať brány Leopoldova. No, na to ti teraz v tomto prípade vieš čo? Ale ne, tak ja viem presne, čo robím, neboj sa. A okrem toho, keby sme sa teraz nechali zlomiť, tak by sme podlomili nohy našim skálnym, rozumieš, že by sme sa teraz čo, pôjdeme my do komerčného prúdu? A nehovoriac o tom, že v Leopoldove vznikla napríklad aj veľmi zaujímavá kapela, ktorá bude dnes našim hosťom a tá kapela sa volá Hiroshima Motel. Áno, no tak naozaj, dnes k nám prídu megahviezdy slovenského undergroundu, by sa dalo povedať. Miro Sopel, zvaný Sopel, a Jano Cibula, prezývaný Cesnak a samozrejme celá kapela Hiroshima Motel. Tam je Išďo, Friťák a Čipo. Vítajte chlapci, my sa na nich tešíme. Ako to už býva zvykom, ale predtým, ako sem prídu, my sme si ich vyspovedali. Verili ste, že budete niekedy spevákom a že sa vám podarí taký kolosálny úspech práve s psychopunkovou kapelou Hiroshima Motel? Ty si veril? Ja som veril. Ja som neveril. Čo vás inšpirovalo pri založení vašej kapely? Tak, neviem, ty povedz. Čo ty? Ja neviem, povedz. Drogy. Sex. Život. Komercia. Všetko je na hovno. Po čom túžite teraz? Teraz som si dal hamburger. Ja by som si vrzol. Nemám s kým. Tu Anču nafukovaciu, čo som dostal od kapely, tam praskla. A dobrá bola. Vyplieskal som mu po ryti. Dobrá bola. Ja som mu vyplieskal po... Dobrá bola. Ja som mu vyplieskal, som mu po ryti a som mu prepichol prstenom. Vraví sa, že ste začínali ako trash metalová kapela v Leopoldove a že vám odpustili polovicu trestu, pretože vás už nemohli počúvať. Čo je na tom pravdy? Kto to povedal? Ktorý debil to povedal? To je novinárska ús. To je nič, to nie je na tom nič pravdy, ale trash metal už sme nechali, to je minulosť. Áno, Dehydrátor bola dobrá kapela. A teraz sme Hiroshima Motel a teraz ten pravý štýl sme našli, ktorý sedí nám a v ktorom sa aj zidentikujeme. Dehydrátor bola dobrá kapela, pamätáš si, keď nešli to... Daj. Toto mal nehral Lajčík. Nehral. To hral vtedy... To som hral ja. A refren, pamätáš to? On má celý chleba! Stibulu! On má celý chleba! Stibulu! Akú najčastejšiu odpoveď používate pre médiá? Bozaj ma.
koncertila. Ahoj! Tak, vítajte medzi nami. My sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie, pretože vy ste, by som povedal, že prototyp takého nekomerčného prúdu. Bozaj ma vriť. Prosím? Bozaj ma vriť. Bozaj ma. Počkaj, skúsim ja. Ešte raz, vítajte. Ja sa chcem spýtať, ako je to možné, že sa vám podarilo v takom krátkom čase prepracovať sa až na vrchol hitparád? Tak, v podstate sú podstatné texty. Není podstatná muzika, muzika môže byť hociaká. Ale texty musí to byť výpoveď z duše, inak je to taká sladká omáčka s priposratným refrenom. Ohonemu. Môžem ho bozať. Aha, takže to Bozajma bude asi dosť frekventované slovíčko. Bozaj ma. Tak nám aspoň prezradte, ako ste začali. Tak ja som začal vnímať muziku, keď som mal 6 rokov. A to bolo, keď tátko išiel vrátiť flašky z piva. Išiel dole schodama a normálne sa vydrbal na tých schodoch, to cinkalo dole, tak krásne to tam cinkalo. A potom suseda tam prašila ten koberec a to vyzeralo jak kopak, keby dávala. Kokos, Friťo, Bozajma, perfektné. A potom do toho zvonil poštár a ten tam zvonil a do toho kričal, že otvorte, otvorte. A to som potom urobil prvý hit a volal, že otvorte. A tak som ja začal v 6 rokoch asi vnímať muziku. Akú muziku? Bozajma vriť. Bozajma. No dobre, to gesto, čo stále ukazujete, to je nejaký prejav protestu proti komercii, alebo... Nie, to som drbol na lyžovačke, sa mi to zle zrástlo. A vy tiež úraz na lyžovačke? Nie, to je prejav proti komercii. Bozajma. Tak nám aspoň prezradte, je to pravda, že tá vaša kapela vznikla v Leopoldove? Bozajma. Ale je to pravda. V podstate ja som bol na celé a som cingal na radiátor. Som dával na orzovku, aby mi chalani poslali cigy. A Sopel hovorí, že dobre držím rytmus, či nechcem búchať. Tak sme tam založili kapelu Dehydrátor. On bol furt smejný, ja som furt cingal na radiátor, tak to bolo Dehydrátor. Boli sme death metalová kapela a takisto sme budovali v hitparáde Polton s skladbou On príde k nám.